Tak ahojte, rád by som vám porozprával a ukázal, že čo je to vlastne .NET Microframework a zariadenia, ktoré ho podporujú a na čo to je dobré a prečo sa mi to tak ľúbi. No, takže .NET Microframework je vlastne .NET Framework, ale iba jeho malá podmnožina, ktorá je optimalizovaná na to, aby dokázala bežať na zariadeniach s veľmi obmedzenými prostriedkami, ktoré majú iba niekoľko stoviek kilobajtov pamäte, niekoľko stoviek kilobajtov disku. Vlastne celý ten program musí byť malý aj pamäťové nároky musia byť malé. Keďže sú tie devicey také malé, tak z toho ďalšie obmedzenia plynú, napríklad, že tam nemôže byť operačný systém. Keď chcete vyvíjať niečo, kde dokážete rozbehať Windows CE, čo potrebuje nejakých, neviem, myslím, že 16 MB pamäte a takisto asi aj storage, tak tam už môžete vyvíjať v .NET Compact Frameworku, čo je o mnoho silnejší nástroj. Ale práve na tých menších zariadeniach tam Microsoft nič nemal, tak vyvinul .NET Microframework. No a v roku 2009 ho uvoľnil dokonca celý ako open source, vrátane celého runtimeu, celého porting kitu, no vlastne všetkého, čo k tomu bolo. Takže už to je aj takmer úplne open source. To takmer úplne, sú tam niektoré časti, ktoré sú, na ktoré máte licenciu iba v súvislosti s .NET Microframeworkom. Takže napríklad konkrétne to je IP stack, teda keď chcete ten networking IP, tak môžete ho používať na akomkoľvek .NET Microframework zariadení, ale inde nie. To je tá výnimka, že preto je to takmer úplne open source. Čo poskytuje ten .NET Microframework navyše je to, že vám dáva také vysokourovňové nástroje do ruky, ako napríklad thread management, alebo ako som už spomínal, ten Ethernet, alebo aj USBčko, alebo ľahko sa tam robia aj grafické aplikácie na full color displejoch, nielen na takých embedded displejoch, ako sú väčšinou monochromatické, niekoľko malobodové, ale na normálne plne grafických. A na tom slajde je vidno aj, že nejaké komunikačné protokoly, ktoré sú tam podporované, samozrejme ich je viac, ale tie najzaujímavejšie sú od tých vysokourovňových, teda Ethernet, HTTP, SSL, TCP, UDP, IP, potom sériové porty, USB, a až po tie low-levelové, ktorými sú napríklad I2C a SPI, k tomu sa ešte dostaneme, že čo to je, keby náhodou niekto nevedel. A ešte z tých zaujímavých vysokourovňových vlastností, ktoré ten .NET Microframework podporuje, tak je WCF, to je Windows Communication Foundation, to je niečo ako web servisy. Samozrejme je to o mnoho dosť oklieštené od normálneho WCF-ka, ale napríklad SLAP a VSDL to podporuje, takže na báze HTTP-čka sa s tým dá komunikovať aj web servisami. Dokonca podporuje čiastočne aj WPF, čo je Windows Presentation Foundation, ale to je fakt veľmi malý subset na desktope, je to veľký, veľký nástroj. Ale tu je to len ako spríjemnenie práce s tými displejmi a touch inputom a tak ďalej. Príkladom zariadenia, ktoré je veľmi malé pekné, tak je Netduino Plus. To je, no, vlastne je to nejaký klon alebo fork, alebo ako by som to nazval, od Arduino, aj keď je to úplne iný procesor a aj všetko iné. Ale tie piny, čo tam vidíte, tých okay, 14 hore tuším, no, aj 16, to je jedno, a dole, tak tie sú kompatibilné s veľmi podobným zariadením Arduino, na ktoré je o mnoho slabšie, ale veľmi veľa hobby projektov sa na ňom robí.
Takže toto je vlastne podobné zariadenie, ale na ňom beží .NET Micro Framework. Je tam 48 MHz procesor ARM7, 128 KB storage máte na program a 60 KB pamäte. Ale myslím, že keď používate Ethernet, tak vám zostane cold storage už len asi 60 kB a pamäte už len asi 30 kB. Takže tým myslím, že obmedzené zariadenia. To Nenduino Plus konkrétne, tak to má aj Ethernet port priamo na sebe a microSD kartu. Okrem toho to má 20 GPIO, to je že General Purpose Input Output. Čo znamená, že tam môžete dávať buď digitálny výstup, rozumiete, že je zapnutý ten pin alebo vypnutý, alebo na 6 pinoch aj analogový. Tieto isté piny sa dajú nakonfigurovať aj tak, aby na tom bežali nejaké iné veci, napríklad UART, to je sériový port vlastne. PWM, tomu sa dostávame, SPI, to je zbernica, komunikačná, I2C je tiež komunikačná zbernica. A tak. Ten obrázok naľavo dole, čo je, tak to je Neduino Mini, čo je ešte okleštenejšia verzia Neduina, ale je o mnoho menšia. Nemá Ethernet, nemá tú SD kartu, ale zase niekoľko zaujímavých vecí. Takže ten rozsah tých zariadení je, no zatiaľ sme si ukázali tie najmenšie, ale dostaneme sa aj k nejakým väčším. No, takže to je to Neduino. A ukážeme si, že ako sa v tom vlastne programuje. Programuje sa v tom veľmi dobre teda. Ja som si objednal Neduino Plus Starter Kit, čo je vlastne Neduino Plus s USB káblom a to je všetko, čo na to potrebujete. Lebo napájané dokáže byť z USB kábla priamo. Nemusíš. A všetky drivere a ostatné veci sa si nainštalujete a máte ich. OK. Takže vyrobíme nový .NET Micro Framework Project. Tu má. Neduino Plus Application, to sa mi priamo nainštaloval template. On vlastne, to je template pre .NET Micro Framework, kde sú automaticky natiahnuté špecifické knižnice priamo k tomu Neduino Plus, ktoré vám napríklad označujú, že ktorý ten výstupný pin je ktorý, takže je to napríklad to zadefinované, sú tam drivere na tie všetky veci, ktoré sú na tej karte. Takže dáme nový Neduino Plus, dáte inde, aby sa mu to napomiešalo. Dobre, takže ako vidíme, tak tu je niekoľko tých knižníc microsoftiackých. Spod, to som už zabudol, čo znamená tá značka, tá skratka. Ešte je tu MS Core, to je tiež systémová. Potom Managed Library, no vlastne všetky sú managed, ale to je jedno. A dve knižnice priamo od tej firmy Secret Labs, ona vytvára to Neduino. Jedno je akože common pre všetky, tie Neduina od mini cez to normálne až po plus a potom špecifické pre to Neduino plus. OK. Takže máme normálny program, čo má jeden entry point, ten main. Žiadna magia to nie je. Keď sem dám niečo debug print svet. A spustím. Aha, jasné. Nový projekt sa spúšťa v emulátore. A keďže tá aplikácia nič dohromady moc nerobila, tak
Ale ja som na to Nenduino dal .NET Framework 4.2, takže som to teraz musel zmeniť. No ale keď to chceme spustiť nie v emulátore, ale priamo na tom device, tak netreba to najprv skompilovať, potom napaliť na ten device nejakým zázrakom a tak ďalej. Ale priamo v Visual Studio si zvolíme, že chcem to cez USB nahrať niekam. A tu nám malo byť to Nenduino. Výborné. Čiže Visual Studio si samo našlo, že tam je teda nejaké zariadenie, na ktorom dokáže bežať .NET Microframework a ponúkol mi to, že to tam môžem dať. Takže OK, to chcem dať tam. A sem dám ešte radšej, že nejakých 15 sekúnd, aby nám hneď nezmizol ten výstup. Tu nám môžeme vidieť v outpute, že to nejakým spôsobom kompiluje a snaží sa to nasadiť na ten device. Dokonca to má na... A tu ma vidíme rovno už výstup. Čiže ten debug print, to je vlastne iba spôsob, akým mi tá aplikácia, ktorá beží už priamo na tom Arduino, môže poslať naspäť do debugeru nejaké údaje. Ale niečo iné sa robí väčšinou ako Hello World pre takéto zariadenie a to je blikanie LEDky. Takže na to využijeme ten GPIO, teda General Purpose Input Output. A možno, že keď ste tu sami takí vysokourovnení programátori, tak sa toho strašíte, ale vlastne to je jednoduché. Dáme si iba, že nový output port. A tu nadám, že ktorý pin na CPUčku. Ale to nie je priamo ten pin, ktorý je na tom Arduino, takže ja použijem nejaké konštanty, ktoré mám od tých Secret Labs. A sem dám, že GPIO pin onboard LED. A defaultne false. A teraz dáme, že output port write stat not stat read sleep pol sekundy. No a keď sa to nasadí a spustí a reštartne a spustí, tak by to mohlo začať blikať onboard LEDkou. Takže takým istým spôsobom sa robí aj s tými ostatnými output portami. Ja som si spravil takýchto 6 LEDiek tu je. Takže môžem to napíchať priamo do tých output portov. A prečo by sa nemohlo? Ešte rozum by sa hodil. No ono, že ako to máte výstupy ošetrené. Ono, to na ten jeden pin buď pošlo 3,3 V alebo 0 V. Oproti zemi, hej. Môžem odpaliť piny, ale mám tu rezistory, ale mám iba 5 rezistorov správnych a jeden trochu silnejší, takže tá posledná ledka bude svietiť slabšie. Ale to je jedno. OK, takže toto si spravíme teraz trochu inak. Toto klávesnici mám dobre na ňom písať, tak sorry. A
Čiže na pinoch Digital 0 až Digital 5, to je demo. A teraz tu si dáme, že Forage. Ja som tu nastopol debagovanie iba. Hej, ona beží úplne samostatne, no podarilo sa. Tak teraz blikajú všetky tie ledky. Samozrejme, každú z nich môžem ovládať zvlášť. Tá posledná sa vám môže zdať, že nesvieti, ale ona svieti, len je tam silnejší rezistor, ako by mal byť. No. Lebo som už nemal šiestky. Tak ako dôkaz toho, že sa to dá aj samostatne, tak to môžeme spraviť nejak inak. Napríklad, že... Dobre, takže ak som sa nepomýlil, tak by to malo binárne rátať na tých hoďkách. A pomýlil som sa. A kde som sa pomýlil? No, ešte to je dobrá situácia, že môžem ukázať nejakú advancovanú feature toho a to je priamo debugging. Nemám zoom kolečko. Dobre. Takže sa môžem pozrieť, že kde som spravil chybu. Aha, no už vidím presne tiež, kde som spravil chybu, ale to je úplne jedno. Môžeme si ukázať to debugovanie. Tu nám vidím, že output lang je 6, i je 0. Normálne tu mám watch, kde si môžem dať napríklad tú premenu i. Takisto ako sme zvyknutí z normálneho Visual Studia. Nie som si istý, či môžem prepísať kód, nemôžem prepísať kód. Tak to rovno stopnem. Tu na samozrejme má byť Shift Left a ne Shift Right. Breakpoint netreba. Ale pekné na tom je, že sa to dá debugovať presne takisto ako normálna dotnetová aplikácia, no s tým rozdielom, že nemôžeme prepisovať kód. QuickWatch tam uvidíme, či funguje. Funguje. Takže normálny debugging máme k dispozícii. Dobre, a keď to zase pustím, tak rátajú tie letky. Dobre. Samozrejme, toto nie je úplne najzaujímavejší príklad na svete. A môžeme vyskúšať niečo s Ethernetom vyskúšať. Takže. Neviem, ako dobre tu funguje sieť. Myslím, že som tu nemal DHCP, takže tam nastavíme statickú IP. No.
Takže zoberieme si prvý interface. Do static IP. No, nefungovala mi tuto sieť, takže je to asi jedno. Dobre, takže teraz som nastavil statickú... toto je tam vlastne zbytočné, ono si to zapamätá tie sieťové nastavenia, ale keďže nemáme operačný systém, takže musí existovať nejaký jednoduchý spôsob, ako to priamo z toho .NET frameworku sa dá nastaviť, takže takto. A teraz môžeme pracovať normálne so soketami napríklad. Takže pre jednoduchosť to spravím tak, že na UDP paket bude to reagovať na UDP pakety. Takže si spravíme najprv nejaký IP endpoint. Čo by mohol počúvať na všetkom. Na porte 8.1.2.2. A socket. Datagram UDP. Fajn. A teraz nabindujeme. A dáme už cyklus. Respektíve toto si... No, dobre, toto máme potom. Čiže... chceme... alebo je nám jedno od koho. Nejaké dáta potrebujem mať. Takže s receiver a buffer. Táto metóda, keď ju zavolám, tak ona vlastne čaká na tom nabindovanom spojení, čo som nastavil ten local endpoint, to znamená, že hociaká IP adresa pod 8122. A vráti vtedy, keď príde nejaký paket, alebo nejaké dáto teda tam príde, ale my sme nastavili, že to je datagram UDP, takže keď príde UDP paket na port 8122, tak by to malo vrátiť niečo. Vráti počet bajtov toho datagramu a nastavené budú tie hodnoty v tom buffy. Takže môžeme sa dohodnúť nejak, že napríklad keď mu tam dojde niečo také typu, že GPIO 2.0 a 2.1, tak to bude znamenať, že output 0 nastavím na true. Hej. Takže šiklo by sa nám to rozparsovať do stringu. Je tu trochu obmedzenejší ten encoding trieda, tá encoding trieda, takže lepšie bude si to nakopírovať do nového araya, ktorý bude presne také istej veľkosti, ako má byť tá správa. Čiže to je srovnaný byte a veľkosť bude count. A teraz string msg. Môžeme si dať, že je encoding. To je 8 get stars z toho payload. Aha, no ešte som to tam neskopíroval. A ešte tam je inak iba. Čiže z toho buffera z pozície 0 do payload na 0 a payload len bytov.
Teraz tu mám ešte takto, mám string. String bere pri konštruktore zoznam charov. Nám to stačí. Čiže teraz môžeme si dať, že debug print msg a uvidíme, čo to bude robiť. Teda zatiaľ to nebude robiť asi nič, ale treba to zapriť ešte do siete. Môžeme tam nasadiť ten program. Ja si zatiaľ nájdem... Aha, kde to mám tu? Čože? Spravil som si taký program, ktorý čo napíše, tak to... No, došlo to, super, takže si máme nastavené dobre. Tento program to beží normálne u mňa na počítači a on pošle do siete broadcast na porte 8122 s hodnotou UTF-8 enkodovaného stringu, čo som tu napísal. Čiže keď sa napíšem, že toto ide cez UDP, tak to skočí až sem. Môžeme si to odtrejsovať samozrejme. Čiže... Aha, ešte raz. Hej. Čiže dostal som sa sem. Hej, skončil ten receive, takže som sa dostal až sem. Vrátil to 6 bytov. Skopírovalo ich do toho payloadu. Teraz z toho sa vytvorí tá správa. A vypíše sa sem, na čo sa zjaví tu na dole. Preč breakpoint a môžeme to trafiť. A neviem trafiť. No. Takže toto ide. Takže chceme spraviť to, že keď budem posielať príkazy, že gpio 2.0 2.1, tak aby to rozparsoval a spravil. No. Toto si nechám tu na zatiaľ. Čiže, to si necháme, takže if msg index of gpio rovná sa 0, alebo gpio 2, to znamená, že keď tá správa začína na gpio 2, tak si dáme, že string sa rovná msg split podľa dvojbodky, čiže rozdelíme si tú správu, čo prišlo na dvojbodky. Ak parsLength sa rovná 3, znamená, že keď sú tam 3 tie časti oddelené dvojbodkami, tak už si sme skoro istí, že čo to znamená. Hej. Takže chceme, že int port mr a int state a povieme si, že alebo rovno to dáme sparsovať, rovná sa int parse parse druhý, rovná sa int parse parse. Dobre, teraz potrebujeme tie output porty mať zadefinované, niekde na začiatok to šlahnem. A tu nás stačí už, že if port mr je väčšie rovné 0 a zároveň port mr je menšie ako outputs length, tak potom outputs port mr write state je väčšie ako 0. No, pustíme to, uvidíme, čo to spraví.
Dobre, vyzerá, že ide, tak skúsime tam zase poslať, že UPIO 01 a zasvietila sa letka. UPIO 00 a zasla. Takže je to úplne výborné, že vieme letku ovládať cez sieť najzložitejším skoro možným spôsobom, a kým sa dá, tak sme spravili to, že vieme ovládať letku. Dobre, no ale overili sme si, že vieme komunikovať cez, teda zatiaľ iba príjmať, ale tak hádam, mi veríte, že aj komunikovať obojsmerne cez Ethernet. Ale to, že to vie aj kvákať naspäť, tak si môžeme ukázať. Hej. Môžeme spraviť napríklad to, že ešte mu odpoviem naspäť tou správou. Takže napríklad si môžeme povedať, že odpoviem na tú jednu IPčku iba, ktorá mi poslala. Takže potrebujem nejaký endpoint zasa. Remote Apple sa rovná nie. Možno, že to... No, radšej to nastavím. Tu nám môžeme použiť, že receive from, čo funguje takisto ako receive, ale má to ďalší parameter, ktorý sa tam prehadzuje ako referencia, a do neho mi zapíše, že odkiaľ mi vlastne ten paket prišiel. Takže teraz už mám vlastne nejaký endpoint, že kam môžem poslať tú odpoveď. Ale ja ju nebudem chcieť posielať na tom istom porte, lebo mi ju priamo odchytí tento. Alebo pošlem mu niečo iné. Budem posielať, že OK medzera tú správu. Takže keď som to sparsoval a podarilo sa to všetko, tak tu nás spravím, že teda spravíme si tú novú správu. OK medzera MSG. Teraz potrebujeme stade, a možno aj nepotrebujeme. Send tu. Hej. Takže tu nám môžeme rovno dať, že encoding get bytes. To nám to zase preloží naspäť do bytov. Z toho responsu. A naspäť na remote endpoint. OK, tak toto tam skúsim nasadiť, som zvedavý, či som to dobre spravil alebo nie. A druhú aplikáciu mám, čo zasa vypisuje pakety, ktoré cez ňu chodia. Áno, funguje tam aj exceptiony, ako vidíte. A tak vidíš, no môžeme to vyskúšať už. Ale myslím, že fungujú dobre. Ale tie exceptiony obsahujú veľmi málo popisu. Je tam stack trace a takéto veci, ale inak veľa informácií tam nie je. Toto je len na to, aby nám tá správa chvíľu zostala na tom onom, v tom výpise. Myslím, že ten toString je... Teraz to čaká v tom
tom 15 sekundovom, keď som dám breakpoint, tak to tam o chvíľu skočí podľa mňa. Alebo aj nie. Ale nevidím tam. No, to je jedno. Nie som si istý teraz, že v čom je to presne chyba, ale keby som sa na to chcel pozrieť, tak by som na to prišiel, ale môžeme ísť ďalej. Toto si spravíme jednoduchšie. Dáme, že IP endpoint budem posielať naspäť broadcastom. Na port 8123. Tu nám dáme, že... Hej, ale teraz... Že čo mu tam vadí? Aha, hej, už viem, čo mu tam vadí. Dobre. Takže nech sa čokoľvek stane, tak to pošleme naspäť na ten remote endpoint, ktorý bude broadcast. Hej. Pustím to. Pustím UDP receiver. A UDP sender mám tu na. Dobre, tak vyzerá, že to ide, takže aha. Dobre, to ide. Takže GPIO 01. A teraz tu nám vidíme. Poslal som GPIO 01 z teda mojej IPčky a naspäť z 78 na port 8123 mi došla, že OK, GPIO 01. Takže sa dá komunikovať aj obosmerne. Takže win. Dobre. Nepovie, lebo musí spracovať. OK. Takže môžeme pokročiť ďalej. Samozrejme, Neduino nie je jediné zariadenie, na ktorom domen mikroframework rozbeháte. No, otázku. Ja by že napríklad 5-7 správ, že to každú polsekundu pikol, že by som to ukončil, že tak, a len tam ubežal. Hej. Vypneš to z elektriny, keď to chceš vypnúť. Znamená, že táto je objavať, čo je stále. Áno, to je vlastne taký malý počítačik, ktorý proste sám si beží a s tým, že ty na neho môžeš byť napojený na debat. Ešte som neskúšal sa napojiť na už bežiaci program, ale keď to spustíš v debugu, tak to je defaultne zapojené tam. Takže nevieš, čo tam ktorý vlastne vypustí. A keď to chceš pustiť bez debugu, to je to vlastne? Dám iba deploy a po deploy, neviem, že či sa to samo reštartne, ale je tu taký button, ktorým to reštartnem. A on ako náhle nabutuje ten mikroframework, tak spustí ten program a už to beží. Hej. Tie trady sú tam, no dobre, no. No, je tam nejaký scheduler. Nie je tam celý operačný systém, ale scheduler napríklad tam je. A má nejaké muchy, napríklad tuším v súčasnej implementácii je to tak, že keď sa vám vyvolá nejaký interrupt, to znamená, že chcete si sledovať, že či sa na nejakom porte zmení hodnota. Že keď tam zrazu naskočia 3 volty, tak chcete o tom určite vedieť, tak to sa volá interrupt. Volá sa to interrupt dekadečo, ale to asi všetci viete. No. Ale kebyže toto sa tu spraví, tak dodan mikroframework to zaregistruje, uloží si to, ale vykoná sa ten interrupt užívateľský až po ďalšej, až keď skončí ten time slice. A time slice je tuším 20 milisekúnd. To znamená, že môže sa vám stať, že aj keď máte interrupt a vyskočí tam tie 3 volty, ale akurát začal slice nejakému inému predu,
tak sa vám ten interrupt vykoná až keď skončí time slice toho jedného threadu. To znamená, že keď si zavolá sleep alebo po 20 milisekundách sekne. Môžeme to, myslím si, že by sme to mohli. Môžeme to vyskúšať aj tie inputy, ale mal som na pláne ďalšie veci, tak možno sa k tomu dostaneme ešte, hej? Koľko je času? Fúha. No dobre. Dobre, tak poďme ďalej radšej. Polovici. Ale ostatné mám už naprogramované, tak teda aj toto som mal naprogramované, tak ja si skipnem to a začnem ukazovať, čo už mám naprogramované. A OK. Dobre, takže toto je všetko fajn, sexy, ale ešte niečo lepšie, teda zaujímavejšie pre takých nejakých hobbystov spravili Microsoftiaci, a to je, že zadefinovali .NET Gadgeteer. To je taká nejaká platforma, na ktorej sa dá ľahko prototypovať. Sú tam nejaké moduly, ktoré si môžete dokúpiť alebo vyrobiť. A všetky sú štandardizované a malo by sa to dať zapájať. Ako príklad takého čohosi je... Tu na to nie je asi moc dobre vidno, ale mám to samozrejme tu, ne? Je zase takáto doska. A na nej je... na tejto konkrétne tuším 14 tých gadgeteer portov. Každý má nejaké typy zadefinované. Hej. Môžeme skočiť rovno na ďalší. Konkrétne je toto Fast Spider. Má tu 14 tých portov a každý má nejaké typy. To sú tie písmenka, ktoré sú tu napísané. I, K, U, F a tak. To znamená, že ten port spĺňa napríklad v... No X tu je akurát vynechané vždycky. Ale napríklad port X, tam musí byť 3 GPIO porty na pinoch 3., 4. a 5., pričom ten na pine 3 musí podporovať interakty. Y je, že na pinoch 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. musia byť tie GPIO a prvý musí podporovať interakt. A tak ďalej. Hej, UART je, že na 4. a 5. pine musia byť vyvedené RX a TX a na 4. pine, či 3. a 6. musia byť tie GPIO a s interaktom. Hej, čiže každý, tieto písmenka sú zadefinované a keď si kúpite nejaký modul, napríklad tu mám button je taký hlupý, tak on má tiež taký socket a je tu napísané, že do X alebo Y sa môže zapojiť. Čiže normálne zoberete káblik a spojíte to s tým modulom, teda stojí s tým mainboard, spojíte s tým modulom. A už len to musíte dať na správne, programu musíte povedať, že tam niečo takéto má a už s tým môžete programovať. Tých modulov je veľa, napríklad Ethernet modul, alebo dokonca LCDčko. Toto má 320x240 rozlíšenie, full color a touchové je dokonca. Alebo aj kamerku tu mám dokonca. Joystick, takže hoci čo si vymyslíte. Hej, už je to skoro smartfón, no hej. Okay. Takže toto je trochu silnejší stroj, ako ste si mohli všimnúť, toto má už 72 MHz oproti tým 48, 4,5 MB storage oproti tým 120 či koľko, 16 MB pamäte oproti 60 KB, takže tu je už celý vesmír otvorený. 76 GPIO portov namiesto tých 24 UART, namiesto tam neviem koľko ani bolo. Zasa IP, TCP, UDP, Wi-Fi, PWM, všetko sa tam dá spraviť, na všetko sú buď IP, TCP a UDP a Wi-Fi, tak to akurát, to je len výčet tých vecí, hej.
Na veľa z toho sú tam moduly, respektíve tu natuším, mám iba veci, ktoré tie moduly môžu používať. Hej. Je tam naimplementovaná dokonca enkrypcia AES a XTA algoritmy a tak. Konkrétne ten test Spider, to je vlastne toto zariadenie, to je celá jeho, vlastne toto je to jadro jeho. A ten Spider to je iba doska, kde sú vyvedené tieto vývody sem. To znamená, že môžete, keď chceme robiť nejaké zariadenie, tak stačí si nakúpiť nejaké tie moduly alebo vyrobiť, developovať na tomto, dokým nebude hotový hardware. Ten hardware tam sa dá tiež presne tak, táto istá doska. Dohodne sa, že na tých istých pinoch budú tie isté veci, ale developovať sa dá už predtým, ako je ten hardware hotový. Tam vznikajú najväčšie delaye, takže je to na rapid prototyping super vec. OK. Dobre. Tak si ukážeme nejak, že ako sa v tom robí. To je veľmi zaujímavá vec. Dobre, takže si dáme, že .NET Gadgety Application. No, a prvé, čo na vás vyskočí, je niečo veľmi podobné WinForm. Ten vlastne taký istý dizajner, ako je na WinForm. Len my nemáme Hydru, ale máme Spider, takže normálne otvorím Toolbox, dám sem Spider. Chočiš. Hej, ja si pozriem, že čo tu mám vlastne pripravené, teraz vymyslené, že... Hej, dobre, jeden z tých modulov, dúfam, že som si ho sem zobral, hej, je, že multicolor LED. Tak, to je LEDka, ktorá svieti veľa farbami, samozrejme, takže si sem dám jednu, hej, nazvem ju, že LED. A teraz ju idem niekam zapojiť a on mi vysvieti, že kam ju môžem zapojiť. Tak ja tam zapojím a hotovo. Zoberem ďalší multicolor LED. Zoberem, zapojím, hotovo. Niektoré tieto moduly sú také, že tzv. Daisy Link, to je hviezdička, a že sa môže ich zapájať viacero za sebou, tak ten je takýto. Takže toto si nazvem napríklad LED 0. A tak, no a samozrejme sama o sebe tá doska nevie fungovať, musí mať nejakú elektrinu alebo niečo, cez čo tam natiahneme ten program, a to je tu na konkrétne na to, že USB client, toto by som tam asi ani nemusel dávať, ale pre kompletnosť. Zase to, na, to sa dá iba do toho, kde D-čko, to D-čko iba na tom jednom, tak my by sa tu iba to nejde. Si zoberiem ešte toto. Takže, táto deska je zapichnutá do jednotky. Tieto dve veci sú zapichnuté do štvorky. A teraz to ešte potrebujeme pichnúť do USBčka. Zasa to cez USBčko dokáže... Tento USB klient DP, teda... hej, tak sa volá tá doska. Tu je to hore. Znamená dual power, to znamená, že môže to byť napájané aj z USBčka, aj z modulu na tom. Dobre, tie letky nastavím sem teraz. No a teraz zasa instalujem driver. Dobre, tak zatiaľ môžeme programovať. No, výborné. OK, tak tu mám nejaký junk. No. A takisto ako keď vo WinFormoch si tam natiahnete nejaký label a môžete k nemu písať, tak tu nás sme si natiahli LEDky, čo sme nazvali LED. Tak LED 0 dám, ADD blue, LED 1, ADD green. Mám taký pocit, že tu je vymenený green z blue alebo niečo také, že tam má takýto bug, ale to hádam mi odpustíte. Tak spustím.
Takto skončí, keďže som tam nedal slip, tak program hneď skončí, ale mali by zostať zasvietené tie. No. Dobre, no tak... OK, tak ja si radšej otvorím... to, čo mám už pripravené. No. Dobre, tak tu nám mám taký program iba, že čo ide dokola a pridá modrú, odoberá zelenú zase z tej druhej a malo by to blikať rôznymi farbami, stále by malo svietiť jedna, tuším, už to ide? No hej, nejde to ešte, starting. O, no, reference. Aha, hej, lebo ja som, toto je už nový program, kde to samozrejme nie je v tomto zapojené. Som to odtiaľ dal preč. Hej, čiže tú ledku zapojíme sem. A nejakú hlavu smutnú. Robí sa život prehnal pred očami. Vy to tak nerobí. Ale ináč to funguje. Aj hlavu funguje. No, a už to bliká silno. Dobre. Čo som mal ďalej? Dobre. Takže fajn. Takže sa dostávame k ďalšej veci, čo som chcel ukázať. A to je napríklad niečo už reálnejšie. To je komunikácia cez I2C. I2C je taká zbernica, ktorá sa používa na integrovaných obvodoch na komunikáciu jednotlivých čipov medzi sebou. A ja tu mám niekde možno tu mám, takúto srandu, čo som ukradol od Mira. Tam je jeden čip, ktorý poskytuje 16 GPIO portov. A 15 z nich je vyvedených sem a polovica je v opačnom poradí. No ale to je úplne jedno. No. A teraz. Tak tá I2C, tam každý ten jeden čip by mal mať vlastnú adresu. A potom po tej jednej zbernici viem povedať o tomu čipu poslať, respektíve väčšinou sa tomu rozumie tak, že zapísať do pamäte nejaké dáta. Takže si zoberieme. Ono to stále beží na tých pinoch. Len tam, kebyže to tam zapojím naspäť, tak by to stále ešte malo blikať. No nevyhodilo to exception, to až také silné není. Aha, hej, tak vyhodilo, lebo je to ten Daisy Link. O, to bude len taký náznak. No, takto. Toto je trošku zložitejší modul, ako vyzerá, lebo dajú sa zapájať za sebou a takéto všetko. Kebyže tam mám iba GPIO, to znamená, že iba tam pustím napätie alebo nie, tak by to samozrejme fungovalo, aj kebyže to vypojím. Čo som tu potreboval? Pravdepodobne. OK. Takže pokračujeme tým I20-čkom. Dobre, takže čo to vlastne robí?
Toto znamená, že vyrobíme nový I20, nové I20 zariadenie. To je vlastne iba objekt, ktorý reprezentuje ho. A spravíme, teda vykonáme tam niekoľko transakcií. A tá prvá je, že write časť transakcie, kde mu pošleme tieto dáta. Tento prvý byte väčšinou je adresa pamäte, kam chcem zapisovať, a tieto zvyšné sú tie dáta, ktoré tam chcem zapísať. Každý ten čip to má samozrejme inak, tento konkrétne, keď je celý vynulovaný, tak potom na adrese 0x12 sú 2 bajty, kde keď dám jednotku, tak bude svietiť tu nálepka, a keď dám 0, tak nebude, tak to si iba vyskúšame. Hej, to znamená, že tu nás si spravím write data, nejaký array, ktorý mu tam budem stále písať. To znamená, že a ten mu tam budem takisto posielať, ako tam ten hore veľký. To znamená, že na adresu 12 a 2 bajty. No a tu nás som spravil taký magic iba, že ráta v gpio.com posúva si tam dokola 3 bity rozsvietené, a keďže je tam polovica tých opačne, tak ešte tu tým spravím takúto čalamádu. Ale vlastne do toho write data iba posuniem ten gpio.com buď doľava alebo doprava, a do write data prvého to dám priamo spodných 8 bitov, a do horného to dám opačne, no to je jedno. Toto je iba aritmetika jednoduchá, alebo aby to pekne vyzeralo na tom výslednom. A tu na to zapíšem do toho device a dám pred sleep. Teraz, že ktoré je I20-čkové zariadenia, to je konektor typu I. Meké. Nenakresol som toto do dizajnera, takže neuvidím to až tak ľahko. Toto zapojím sem a ešte toto potrebujem mať externé napájanie. Dobre, takže si to môžeme odkorkovať. Ešte sú tam také zaujímavé veci, že napríklad niektoré assemblysy, tie systémové, sa používajú stále, niektoré, napríklad teda Ethernet sa vôbec nepoužíva. Ale takže ten konkrétny assembly, ktorý sa nepoužíva, on ho tam ani nedeployuje. A keď zistil, že sa nezmení, tak ho tam nepíše znova. Takže sa dá ušetriť kopec času. No dobre, takže tu na... A nechám to bežať, ak som vám ukázal, čo to robí. No, takže toto je výsledok toho. Ešte zlopára môžeš prednáť. Hej. Dobre, takže to som len chcel ukázať, že má to aj na niečo, má to aj zmysel. že to nie je len pre nás, aby sme si programovali, ale že to je aj pre normálne zariadenia, aby s tým niečo robili. Dobre, no, tak toto je iba taká ukážka, že niečo takéto sa s tým dá spraviť. Radšej vypnem. F-port je tuším SD karta, takže to není kompatibilné s Facebookom. Dobre, vyskúšame niečo zaujímavejšie ešte, to ten display zapojiť.
Na to mám, tuším, tu na druhý program. No hovor. Čože? To Netduino stojí, tuším, Netduino Plus, čo je to najvyššie, čo mám tu na, tak to stojí asi $60. Toto celý kit, aj s tým displejom, čo stojí najviac a Ethernetmi a celá vlastne táto škatula plná modulov a káblov, tak to stalo $259. Ale samostatne tento board stojí, tuším, do stovky dolárov. To Netduino Plus stojí lacnejšie jak iPhone, no mohol by si to vyskúšať. Tak poď porovnať funkcionalitu. Vyskladaš si sluchatko a môžeš telefón. Dobre, otvoril som to už, alebo ešte som to neotvoril. Dobre. Takže tu na je čo všetko. Tu na mám zapojený zatiaľ iba ten displej nás zaujíma. On sa tam zapája tromi alebo štyrmi káblami, kde ten štvrtý je touch, ale to zatiaľ som s tým nerobil, takže to vám neviem ukázať. Takto, toto sa väčšinou používa iba na prototypovanie. Neviem, jak by som to tu uložil opis. A potom, hej, potom si to dáš učiňano spraviť, ale už konkrétne zapojené. Ale s tým, že software môžeš vyvíjať na tomto a je to úplne v pohode. No, vyzerá to moc stabilne, ale hádam, to vydrží. No takto. A tam to ukazovali konkrétne na tomto EMX module, že urobili teda nejakú takú dosku, ale ten EMX modul to je niekoľko layerová nahustená vec, hej. Ale tú väčšiu dosku, tam vyťahli tuším dve RS2, možno že mi pôjde aj internet cez mobilné pripojenie. Panda, tuším to bola 2. No to nie je viazané na veľa aj to, že máš tie isté komponenty. Hej, takto. Hej, ale keď chceš robiť, nie, toto nie je ono. Musíš dodržať finálky, to všetko je jasné, ale to všetko. Tento EMX Development System. Konkrétne na tomto hovorili, toto je to isté, čo je vlastne ten Fast Spider, hej, z druhej strany je ten EMX modul a hotovo. A je tu vyťahnuté kopec tých vecí. Takže dva RS-232 porty, dokonca XB modul, nejaké GPIOčka, nejaké batony, display, toto je SD karta asi. Ale hovorili, že túto dosku navrhli za pol dňa. A dali ju vyrobiť a fungovalo. Lebo tá zložitá doska je tam zozadu. Takže vlastne ty si kúpiš celý ten modul, ktorý je zložitý, sú neviem, tie procesory, tie pamäte, všetko je tam odladené. A potom si už tie nezaujímavé veci, to znamená periférie, vyrobíš aké chceš a že vraj sa to dá veľmi rýchlo spraviť. OK, no tak čo to tu narobí? Ja preskočím asi to, ako sme sa k tomu dostali a rovno to spravím, to čo tu je. Takže ešte je tam joystick. No ešte tu úplný háďa není. Na porte 9.
OK. Tak môžeme to tam nasadiť. A môžeš si debugovať aj ten dom, no? Robí ešte niečo? Aha, nerobí, lebo som ho odpojil. Dobre. No, robí niečo. Dobre. Dobre, tu je boot screen. No, až sa spustila takáto aplikácia, kde kam pohnem, keď to mám dobre otočené, tým joystickom, tak tam ide gulička. Je to 320x240. Ten joystick je, má to nejaké nevýhody, hej, cez tieto kábliky a všetko, tak je to dosť zašumené, tak som tomu joysticku spravil iba 11 polôch, lebo inak by to stále skákalo hore-dole. Ale že ako sa to spravilo, hej? Takže vyrobí sa bitmapa, kde je nejaký statický objekt, že si system, teda, no, statická trieda system matrix, odkiaľ si viem získať screen height a screen width. Toto sú mi pomocné nejaké veci. A teraz, hej, na začiatku to dám do stredu. Nič. Font. Je tam aj nejaký font editor, ale defaultne sú tam nejaké fonty, takže si vyberiem font, ktorý chcem používať. Joystick je tu na zapojený a volá sa joystick, takže preto sa tu volám, že joystick. Čiže joystick get position mi vráti nejakú triedu joystick position, teda alebo skôr štruktúru, ktorá má x a y a to je myslím, že nejaký double od minus 1 do 1. Alebo to je úplne jedno, čo to je. Tu na toto je len, že tú hodnotu, ktorú som nameral, tak tretiu mocninu z toho tam dávam a ešte krát 100, lebo to akurát vyšlo, že vtedy to je fajn. To znamená, že aj málo, aj silno. No, ale tu na. Do tej bitmapy, teda ju vyčistím. Draw text. Tu jednu hodnotu debugovú, druhú hodnotu debugovú dám na pozíciu, teda x 0, y 0, 10, tak ďalej. No a potom si vyrátam, že kde chcem mať tú bodku zobrazovanú, zasa klasika, a nakreslím tam dve červené kružnice a potom flush. Flush je metóda, ktorá bitmapu, hoci ako bitmapu, nemusí byť bitmapa spárovaná so screenom, takže tú bitmapu, na ktorej je zavolaná, tak šľahne rovno do screenu a to je celý program. Tu na ešte predtým nejaká kravina, čo som chcel tiež ukázať, ale už to naťahuje až moc. Dobre, no. Tak ja to radšej zakončím, kým vás to ešte baví trochu. Dúfam. No a tu mám to najlepšie. Ešte takúto vec vám ukážem. Je taká vec, že PWM, to znamená Pulse Width Modulation, alebo to vám ani neukážem. No a ono to znamená to, že nakreslím veľmi škaredý obrázok na touchpade, že je, tu sú nejaké volty, hej, hore-dole.
Dobre kreslím na touchpade. A teraz, doprava ide čas. A to zariadenie vysiela nejaké impulzy. No. Predstavte si to krajšie, ako to je. A teraz, každú chvíľu pošla nejaký impuls a PWM znamená Pulse Width Modulation a tam sa meria vlastne ten čas, ktorý ten puls je hore. Hej, čiže tu nás som poslal nejakú hodnotu 1, tu nás som poslal nejakú hodnotu 2. A väčšinou to je teda akože iba jednu hodnotu posielam cez to pravidelne v čase. To není nič moc zaujímavé, ale zaujímavé je, že sa tým ovládajú RC serva. Takže to vám teraz ukážem, ako sa dá využiť na niečo pekné. A otvorím si program. Tuším, tam mám aktuálny display v tomto. Čo to treba? To je asi všetko. A aktuálny treba. Samozrejme ešte, radšej to spomeniem, .NET MicroFramework a .NET Gadgeteer. .NET Gadgeteer je postavený na mikroframeworku, čiže napríklad s interfejsami sa tam robí úplne rovnako. Len sa to zapája inak. Teraz toto mám zapichnuté v sedmičke a ten display pošlať. Kde to mám zapichnuté? Dobre. To PWM-ko vám chcem ukázať a bude to ale iba takto. Nemám na to žiaden modul, to znamená, nie sú naprogramované tie moduly, čo by som si tu mohol kresliť na to. Alebo využívam iba nejakú podčasť toho, čo môže využívať ten modul, ktorý by to mohol využívať, kebyže tam je zapojený. Ale ukážem vám tie PWM-ka. OK, takže čo tento program robí? Takže, zase nastaví si nejakú IP adresu, local endpoint, remote endpoint, nič, socket, ide počúvať na porte 8122 a zadefinuje dva PWM outputy. Tento kód je veľmi podobný tomu, čo by bolo v nejakom driveri na nejaký ten modul. Čiže tam si volám, že chcem PWM output, to je tá metóda, toto je už .NET Gadgeteer veca, hej, ale stále je to bližšie k tomu .NET MicroFrameworku. Na sokete 11, 7 pin a 8 pin. Chcem mať dva PWM outputy. Nastavím tam, že každých 10, toto je v nanosekundách, to znamená mikrosekundy, milisekundy, čiže každých 10 milisekúnd tam chcem dať 1,5 milisekundový impuls. Potom počúvam na tie pakety a keď mi tam príde PWM dvojbodka, zasa číslo portu dvojbodka a hodnota, tak tú hodnotu tam nastavím. Takže to tam môžeme zapnúť.
No, a tu nám mám osciloskop. Takže môžete vidieť, že nejaké PWM-ko tam naozaj ide. A môžem poslať do siete aj nejaký ten paket. Som si dal tieto dva programy teda. A dám, že PWM 0, čo ja viem, 1000, neviem. Malo by sa to skrátiť. Alebo aj možno nie. Aha, to som bol točím strašne nejaký veľký. Zmenilo sa to? No, dobre. Tak pozrite sem. A teraz by sa mali skrátiť. Hej. No, takže to je posielanie tej PWM. Ale ako som hovoril, že prečo to je zaujímavé, tak je to zaujímavé kvôli tomu, že cez PWM fungujú aj serva. Ja tu mám takúto nejakú hračku, čo je vlastne pán Tilt hlava. Hej. A má tam dve serva vnútri, jedno ovláda tento pohyb a druhé ovláda tento pohyb. A v podstate gulomet, aké bude zombie apokalyps, tak to bude zaujímavať a bude strieľať. Kľudne môže byť. Už len ten zvuk by ťa neprimoval, že sa otočíš takto. Dobre. Tak keď píšeš v komentárne na Facebooku, tak by môj vyšiel ruka, aby to tak upracoval. Dobre, čiže teraz, keď sem zasadám PWM 0 2 milisekundy, tak sa to točí. VM 1500, to je tam tuším teraz, tak dám, že zasa tiež 2 milisekundy, tak by sa to malo natáčať. No, ale samozrejme aj krajší spôsob na to, ako sa to dá ovládať, existuje. Aha. Tak som spravil ešte nejakú ďalšiu aplikáciu, ktorá nemusím vypisovať tie pakety ručne, ale z joysticku. Hľadal som, či nemáme niečo, čo by sa dalo strieľať s tým, ale... Dobre, no. Čo? Pustím si ešte radšej ten... Udota receiver. A čo mu šibe, na čo? No, takže som to spravil tak tu na, že týmto meníte rýchlosť to pákov a inak joystick poslúcha. No. No, tak dúfam, že vás takéto niečo zaujalo a že skúsite porozmýšľať, že či by ste našli nejaké využitie napríklad. Existujú gadgetír moduly, čo merajú vlhkosť zeme a môžete si kľudne spraviť, že sa vám automaticky budú zalievať kvetiny a že vám to bude posielať kľudne dáta na Facebooky, úplne jedno. Takže... Alebo keď niekto oští plot. Takže, čo vás napadne, to môžete spraviť. Je to prakticky
obmedzené iba tými 16 MB pamäte, čo dokáže byť stále veľa. Takže tak. Máte nejaké otázky k tomu? Takže kde to veľmi chce, tak existuje Lego Mindstorms, ten svet, a tam si môžete tiež to rozmeniť na jednotku, alebo aj taký nastavovaný na to ešte, a to zavolať aj takého domáčka seba a krajiny, alebo to proste to môžete prediť. Znači ja to chcem. Takže je dosť. Za 200 eur máš celý kit tohoto. Takto, to servo, no hej, konkrétne RC servo funguje tak, že dostáva teda tri káble, tam idú plus minus a to PWM. A to PWM vlastne tady ide jedna hodnota. A to servo sa snaží nastaviť na tú hodnotu, čo tam je. Napríklad, ja keby som sa snažil ho otočiť, tak on bojuje proti mne. Lebo sa to snaží tlačiť naspäť. A servo konkrétne funguje tak, že je tam motorček sprevodovaný strašne moc a potom potenciometr. Z toho potenciometra sa tiež robí PWM hodnota a on porovnáva iba to, čo ide na vstupe a to, čo ide z potenciometra. A keď je jedno väčšie, tak točí do jednej strany, a keď je druhé väčšie, tak točí do druhej strany a to je servo vlastne. Ono je to jednoduché. Tak kebyže sa vám niečo si o tom chcete prečítať, tak netmo.com je stránka Microsoftu o .NET frameworku. Lomeno Gadgeteer je priamo Gadgeteer, to je viac pre tých hobbystov. Netduino.com, to je stránka Secret Labsu, kde sa teda kde je odprezentované Netduino Mini Plus, aj to normálne. GHI Electronics.com je firma zase najväčší výrobca tých, no teda, oni majú najviac a najzaujímavejších tých .NET gadgetírov, aj zasa aj industriálnych tých MX modulov a tak. TinyCLR to je zasa stránka, kde je softverová pomoc k týmto veciam, takže kadejaké wiki a takéto veci. SciTech Designs je zasa ďalšia firma, čo vyrába tie .NET gadgetí moduly.